watch me shoot this motherfucker. Čus kamarádi. Poďte sa so mnou pozrieť na môj malý mini vlog. Najprv klasika drinčik, top set. Potom som zbal nejaké veci. Čau. Stretol sa s Davidom. Pri odovzdávke. Anička sa schováva. Samozrejme, ako vždy, Anička nechce byť v závere. Okay. To si približím. som ja. Davidko musí dobiehať resty. Že by som nebol slabý kus, tak som si dal ešte takú šmakocinku. Trošku tam odchutí. Jaj. Topset a crack. Najlepší hack. Tak a poďme si zacvičiť. Jedna, hladný. A ideš dvíhať? 50-ky? 50-ky. Pohoda. Dneska boli ťažšak. Čo cvičíš, Marian? Ja? Chrbát sa snažím cvičiť. Snažíš sa? Snažím. Veľmi ťažko to ide. Zmapujeme to, ne? Nič nemapuj. Budeš môcť vypnúť komentáre. OK, sorry, takže som vás odrbal až teraz triceps do zlyhania s nejakou 50-kou. Tuto sa mi predsa podarilo Mariana odchytiť na bicepsoch. Mimochodom chcete vedieť důvod, proč chodím do posilovny? Důvod, proč chodím do posilovny je, protože stavba těla je symbolem společenského postavení. Za žádné peníze si to nekoupíte, nemůžete si to půjčit a nemůžete to ukrást. Ukazuje to disciplínu, odhodlání a sebeúctu. Pokud tedy necvičíte, odráží to standard, který jste si sami stanovili. Som jak pes. A môžem ísť papať. Pumpa je perfektná a že furt po nej je človek napumpovaný a kúše to celý tréning a píše. Čiže odporúčam 10 všetkými. Najlepšia bezstimulantová pumpa, akú som mal. Že vraj neklame. Ja. Dobre, čaute. Topset.shop